aké ťažké je dnes zohnať kvalifikovanú a zodpovednú pracovnú silu. Milú a poctivú čašničku, ktorá by obsluhovala ľudí v mojom študentka. A práve v tom je najväčší problém. Áno, nikdy si neberte na brigádu študentku medicíny. Tá, namiesto toho, aby začala rozvážať kávu, tak ponúka hosťom penicilín, antibiotika a začneme rať. Volám sa Zemina. Alois Zemina. A majiteľ reštaurácie Zlatý roh? Roh. Zlatý roh? A kde to je Zlatý roh? Na húce. Pomôcť. A to nezištíme. Ale nie, nie, prepáčte, ja nič nepotrebujem. Som vdova, peniaze nemám, úver nepotrebujem a vieru nezmením, takže ja som veriaci katolík, takže mobilného operátora a vieru nezmením. Prosím, pokoj, nič nechcem, pokoj, nič. Pokoj, toto je vás, keď chceme povieť a ona sa nechá viesť, ale znovu je taká, ako ešte stále nevie, o čo ide. Madam, stali ste sa toto. Áno, no vyriešime sa to. Tak, hej. Tak, tuto si to ako musí byť, hej? To niekde? Madam, čo poviete, madam? Čo poviete? Bravo, bravo!